Vieš, čo najčastejšie prekvapí ľudí, keď nastane poistná udalosť? To, čo si mysleli, že majú poistené, tam jednoducho nie je. Najčastejšie ide o tieto tri veci. Výluky zo zmluvy, teda situácie, ktoré poisťovňa nekryje. Podpoistenie, keď je hodnota vášho majetku v skutočnosti vyššia, ako je nastavená na poistnej zmluve. A po tretie, chýbajúce nejaké dôležité pripoistenie alebo nejaké riziko, ktoré by na poistnej zmluve malo byť a človek si myslí, že má všetko poistené. A práve preto sa pýtam každého klienta, kedy naposledy videl svoju poistnú zmluvu a naozaj vie, čo v nej má. V mnohých prípadoch to ale je tak, že klienti majú tú najlacnejšiu variantu a myslia si, že majú poistené všetko, no keď príde poistná udalosť, tak sú veľmi sklamaní. Dôležité je povedať to, že kvalitné poistenie nie je to najlacnejšie, ale to, ktoré ti pomôže, keď to najviac potrebuješ. Ak máš zmluvu staršiu ako 3 roky a nie si istý, čo v nej máš alebo čo ti kryje, tak ma neváhaj kontaktovať. Spoločne si to pozrieme a vysvetlíme danú poistnú zmluvu.